No, tak hráčikové zlaty, my teda akože repapujeme, alebo tak sa vraví po slovensky, zabaľujeme Košice. Ja som, akože, toto je vlastne predposledný, viem, že to intro, ale tak akože ešte predtým sa prídeme pozrieť za, teda samozrejme, túto, jak sa to povedať, akože, že zodpovedným vedúcim za východňarskú produkciu, a to je Peťo Naď z Grindstoneu a z Games Farmu. Ideme sa s ním porozprávať, že ako sa má, čo robia, na čom pracujú. Ja chcem ale poďakovať aj Marečkovi, ktorý ma zabával svojimi príbehmi po ceste sem. Aj mandaríky sme dostali od Peťa Naďa. No a teda Marečko, ďakujem ti, že si sa podujal na toto. Ja taktiež ďakujem. No áno. Bol si na dovolenke, aspoň si môžeš povedať, že tento rok si bol niekde. No a ideme si dať nejakú pizzu, ale vy si dajte rozhovor s Peťom Naďom. Tam ešte si mňam, dobre. Majte sa fajn a vidíme sa možno niekedy na budúce. To pôjde na Gendis, nie? Čo sa týka Grindstoneu a Games Farmu, Games Farm sa zameriava na vývoj počítačových hier samotný ako taký. Grindstone skôr sa snažím postaviť, aby sa zameriaval na umiestňovanie na trhu a publishovanie de facto nejakým spôsobom produkcia tých hier. Ja sa snažím čo najviac delegovať ten Grindstone ďalej na ľudí, ktorí sa tomu venujú viac. A skôr tam pôsobí len také nejakej konzultačnej časti a svoju energiu sa snažím čo najviac venovať do Games Farmu, do tej priamej kreatívy a tvorby vlastne tých počítačových hier. Na Slovensku vo všeobecnosti absentuje táto schopnosť go to market. Máme strašne množstvo šikovných ľudí, ktorí dokážu vytvoriť hry, ktorí sú naozaj kreatívni, dokážu vytvárať naozaj krásne produkty a veci, ale práve ten go to market a celý ten biznisový mechanizmus okolo toho absolútne chýba. Hej. A tým pádom mnoho spoločností už sa na tom dosť popálilo aj na vlastnej koži, zistilo, že jednoducho aj keď napriek tomu, že vytvoria skvelé produkty, tak jednoducho to nie je o tom, že prídeme a dáme ich na trh a všetci nás tam čakajú s otvorenou náručou, lebo bohužiaľ ten trh je saturovaný. Je obrovské množstvo produktov, ktoré sú konkurencie schopné a vytvoriť samostatne len dobrú alebo skvelú hru nestačí. Je mnoho štúdií, ktoré sa to už poučilo z vlastnej skúsenosti a ja som sa už poučil z vlastnej skúsenosti, že jednoducho takto to nejde. Takže treba k tomu pristupovať trošku inak, systematicky vlastne úplne od začiatku vývoja, od návrhu toho produktu a vytvárať ten produkt už pre niekoho, pre nejakých hráčov, ktorých chceme osloviť a jednoducho od začiatku celého toho procesu už myslieť na to, ako ten produkt pôjde na trh, ako budeme vytvárať tú PR marketingovú kampaň, aké tam budú stratégie. Jednoducho myslieť od konca už na začiatku. A práve toto sme sa snažíme vlastne postupne vytvoriť s Grindstoneom. Takisto sa musíme samozrejme že učiť na vlastných chybách, ale myslím si, že máme veľmi dobrú startovaciu pozíciu aj fantastických ľudí, nie len zo Slovenska, ktorí majú skúsenosti, ktorí jednoducho vedia, čo robia a vedia, prečo to robia. Čo sa týka publisherov, určite ich treba osloviť a treba hľadať čo najviac. Budovať si ten network na svete sú stovky spoločností, ktoré sa zaoberajú tým publishingom. A akože teraz nemá zmysel nejakým spôsobom si stanovať nejakú broad stratégiu, pretože každé štúdio má nejaké iné potreby, má nejaké iné očakávania, ktoré má od tých publisherov. Nedá sa to nejakým spôsobom generalizovať, ale v každom prípade treba si stanoviť vlastne nejaké naše kľúčové požiadavky a očakávania, ktoré máme od týchto spoločností a podľa možností získať čo najviac referencií od nejakých iných developerov, ktorí už s týmito publishermi spolupracovali. Osloviť čo najširšie spektrum. Určite je množstvo spoločností, ktoré postupne menia svoje stratégie, rozširujú svoje portfólio, takže aj spoločnosti, ktoré dnes povedzme, že nebudú mať o váš projekt záujem, môžu mať záujem o pol roka. Naozaj treba budovať ten biznisový network, naozaj zúčastňovať sa na rôznych konferenciách, tam sa snažiť ukazovať svoj produkt. Je tam vždycky ten random element toho, že niekto príde a ten produkt sa mu zapáči, takže určite to stojí za to a keď už nič iné, tak dostanete kopec feedbacku, ktorý sa dá potom utilizovať. Je to feedback od ľudí z biznisu, to znamená, že ľudí, ktorí vedia, čo očakajú od produktov, ako ich umiestňujú na trh, to znamená, že rozmýšľajú už práve toho konca, čo častokrát developer nerozmýšľa. Takže.
Pracujeme na jednej IPčke, ktorú nemôžeme momentálne zatiaľ nejakým spôsobom upresniť. Je tam PR release, ktorý vydával Funcom, čo je viac menej všetko, čo k tomu môžem povedať. Takže... Je to komplikovanejšie, ako keby sme mali úplne voľnú ruku, samozrejme. Musí si tu na niekto poriadne naštudovať vlastne všetko, čo z danej IPčky vyšlo. Na druhej strane Funcom nám takisto poskytol človeka, ktorý je znalý tej IPčky, ktorý nám vlastne pomáha vytvoriť vlastne tie príbehy a dáva nám feedbacky, obzvlášť čo sa týka lore. Ale na druhú stranu musím povedať, že Funcom v tomto nie je nejakým spôsobom veľmi obmedzujúci. To znamená, že áno, sú tam nejaké kľúčové veci, ktoré sa musíme držať a mantinely, ale na druhú stranu sú si vedomi toho, že vytvárame hru a že jednoducho, teraz to nie je o tom, že jednoducho to musí byť zviazané tou IPčkou, ale naopak tá IPčka tomu má len dať len nový rozmer, ale prvým zážitkom je tá hra a nie tá IPčka. Človek musí venovať o dosť viac úsilia tomu, aby sme boli compliant s IP, ale na druhú stranu zase je tam kopec takých zaujímavých vecí, ktoré to zase prináša. V prvom rade je to úplne super, že sa nám podarilo vlastne nadviazať túto spoluprácu. Toto je pre mňa najkomfortnejší development a projekt, na ktorom som kedy robil, súčasne aj najambicioznejší. Takže ako, je to veľmi rewarding taký feeling, ale na druhú stranu je to aj obrovská zodpovednosť, nie? Voči človeku, ktorý nám vlastne zveril tú IPčku a tak. Takže my sa to snažíme samozrejme splniť na jednotku, aby sme pozdvihli celý herný priemysel na tom Slovensku, herný development, aby sa to renome trošičku posunulo viac. Okrem tohto projektu sa snažíme pracovať popri tom aj na vlastných projektoch. Zatiaľ stále sa snažíme posunúť ten Heretic Kingdom, zapriniesť niečo z neho znovu. Tak snad sa nám to podarí, ale zatiaľ ešte je to také dosť prototypovom štádiu.